Ja vás vítam pri dnešnej masáži. Dnes to bude relaxačná, večerná, uvoľňujúca masáž a zvolila som dnes také podmanivé spojenie levandula a mirha, ktorá veľmi pekne odstraňuje z našej mysle stres, navodí nás do takej harmónie, uvoľní nielen našu tvár, ale pokiaľ ju použijete aj na telo, tak aj vaše telo. A je veľmi vhodná ako taký rituál pred spaním. Takže už mi horí táto sviečka niekoľko minút a v nej sú také drobulilinké kvietky levandule, ale to asi nebudete vidieť. Tak to vám to ukážem. Takže tu vidieť krásne tie malé kvietočky. Takže ja ju teraz fúknem a nalejem tie úžasné esencie do dlane. Takže tie, ktoré si to chcete vyskúšať spolu so mňou, tak si pripravte buď sviečku, a keď nemáte sviečku, tak môžete aj olej. Aj na krk aplikujeme. Úžasne to vonia. Tak úplne jemnúčko, tie, ktoré z vás máte radi levandulu, tak budete naozaj nadšené. Takže môžeme začať spojené dlane. Začneme od ucha, urobím si také krúžky, 2 a všetko pekne stiahnem dolu ku kľúčnej kosti. A dole. Uvoľňujeme platizmu, predlžujeme bočnú stranu krku. Tak. Krúžky a dole. Výborne. A ešte jeden. Výborne. A teraz palce, ako je kľúčna kosť, to sú také jamúčky a celými dlaňami si prichytím bočnú stranu krku a budem sa snažiť ísť hlboko do toho svalu a premasírovať až sem pod ucho. Tu je to také stúhnuté, tuto budete cítiť, že to aj bolí, treba to len trošku premasírovať a znovu prichytím sval, idem dnu hlboko a ideme až pod ucho. Pod uši a premasírujem. Znovu. Toto potrebujem povoľňovať všetko to napätie. Tak, ešte. A ešte. Výborne. Palce pod bradu zatlačíme a pekne pôjdeme kopírovať kontúru a palcami všetko dvíhame smerom k spánkom. A hore idem. Zatlačím, kopírujem kosť, kontúru a hore. A ešte jeden. Výborne. Znovu palce pod bradu, celé dlane, celé prsty na bradu a ideme pekne všetko hore odvádzať. A hore. A hore idem. Tá vôňa sa úžasne rozvinula, teraz ju ešte cítiť viac, ale je zároveň taká naozaj veľmi jemná, takže je to veľmi príjemné. Ešte? Popodvihujeme všetko ešte. Výborne. Palce zostávajú pod bradou, 2 prsty a pôjdeme po dráhe nosousnej vrásky, ale môžeme aj tak trošku pritlačiť. Teraz zmena krídla nosa. Premasírujeme
teraz pôjdeme cez nosovú ústnu vrásku, po podlíčka a všetko hore. Zdvihnem líčka a hore. A hore. Tak. Výborne. Ešte. Po podlíčka hore. A ešte. Výborne. Teraz budeme robiť takú kačičkovú masáž, pouvoľňujeme aj ústny kruhový sval, pôjdeme do toho svalu, zatlačíme ako do plasteliny, do hĺbky, ale zároveň aj do šírky, čiže dnu, ale aj trošku do šírky. Premasírujeme aj ten svalový úpln, kde sa nám spájajú svaly. Výborne. A teraz pôjdeme do šírky. Zapojím palce po podlíčka a k spánkom pôjdeme definovať aj tú kosť. A hore. A hore idem. Zatlačím dnu hlboko, ale aj do šírky. To je ono. Ešte? Ešte jeden. Výborne. Obidva palce pod bradu. Spojíme si dlane, priložíme na dráhu nosovo-ústnej vrásky a ideme smerom k spánkom. To je ono. A ešte jeden. Druhá strana. Výborne. Takže tie dlánie si dáme nad hlavu, ako keby sme sa chceli modliť. A teraz palce budú voľné a pôjdeme od nosa pod horné viečko, vydvihnem ho krásne hore. A teraz ideme k spánkom a ten spánkový sval, ako keby sme chceli premasírovať k vlasovej časti. A hore, toto je úžasný pohyb, ktorý veľmi dobre odstraňuje aj migrénu. Zdvíham a k spánkom až do vlasovej časti. A hore idem. Tak. Toto robte naozaj pomaličky. Preciťujte ten pohyb. Popri nose dýchajte. Horné viečko, spánkový sval a hore pod vlasovú časť. To je ono. No čo hovoríte? Potom mi napíšte, ako sa vám tá masáž páčila. A hore. Tak. A ešte jeden. Výborne. Ešte stále nehávame si tie dlane nad hlavou a teraz pôjdeme naopak. Pôjdeme nadol a po tú koz, ako je spodné viečko a znovu sa vraciam k spánkovému svalu pod vlasovú časť. Ahoj. Tak, teraz ideme po úrovni spodného viečka, tú kosť masírujem, ale zároveň spánkový sval k vlasovej časti sa vraciam. Tak.
Ešte jeden. Výborne. Teraz pôjdeme ukazovákmi si premasírovať zvrášťovač. Idem dohora. Pritlačte trošku. Tak. Výborne. Teraz pôjdeme do kríža. Pouvoľňujem všetko. Tak. Háčiky priložím, odtiahnem, zatlačím do toho svalu, oprím sa do pokožky a pekne premasírujem k spánkom. Zatlačím, roztiahnem a k spánku. Ešte. A ešte jeden. A teraz pätky dlane. Premasírujeme čelo. K spánkom idem. Ešte. Výborne. A teraz všetko stiahneme dole ku kľúčnej kosti celými dlaňami. Jeden. A na záver kniha, palce pod bradu a celé dlane idú cez stred, po podspodné viečko, pred za uši. A niekoľkokrát urobím tento pohyb. Palce dlane súčasne. Tak. Ešte. A teraz sme na dole. Odvádzam všetko ku kľúčnej kosti, vypúšťam. Takže skoro 13-minútová masáž. Odporúčam naozaj túto kombináciu pred spaním. Je vysoko návyková aj relaxačná, takže vyskúšajte. Ešte jeden. A ja vám ďakujem za pozornosť. Majte sa krásne.